dnešnom videu sa pozrieme na to, ako si spraviť lepší deň. Tak počúvaj, ráno si napíšeš svoje ciele, hej, OK, potom si dá studenú sprchu, vajíčka musia byť, ďalej shake, vitamíny, vajíčka, spapáš, áno, super, upraceš si, vynikajúco, áno, umyť riady, zapneš, ideš, pračka, vybereš, dáš do sušičky, yes, áno, upraceš kuchyňu po sebe, povysávaš, áno, a potom vyniese smeti, hej, to je úplne super. A ísť do prírody. Potom skontroluješ účes, yes, OK, to je na ne všetko a uvidíme sa niekedy příště. Majte krásny, pohodový, úspešný, najlepší, nezabudnutelný deň v svojom živote, pretože